Tak, čaute z tomu ďalšieho let's playu a tentokrát to je zo 4 story. Ospravedlňujem sa tým, ktorí sú maniaci do Sofa Game, ale proste mňa to už nejak nebaví. Musím sa priznať, že asi už vypredám všetko, ako ne, že neviem, možno že to nevypredám, fakt neviem. Len proste nemôžem mať 23 LPčok z jednej hry, to je ako fakt šibnuté, aby som hral 3 mesiace jednu hru, proste to už je úplne na mozog. No a proste som musel vyskúšať niečo iné už natočiť, takže zvrátil som sa do starých kolají. 400 rožraň vyše 3 rokoch tých, ktorí baví iba Sofa Game, to ja už za to nemôžem. Uistím, že budem točiť iné hry, takže ako je Mafia, CS a tak. Takže som najprv myslel, že budem točiť iba Sofa Game, som myslel keď som bol malý, že som úplne nejaký maniak, ale už ma to nebaví. Hľadal som to na pravú mieru a tentokrát to bude zo 400, bude to privát, ja sa spravím, že ma nebude počuť vo videu, lebo musím to povedať tak, že ten môj posledný bandikám mi nevie natáčať hlas alebo prehrávať hlas, takže z toho dôvodu možno, že tam, kde budem len tak pobojovať s tým koňom, tak si to ešte pretočiť, lebo tam som tedy hovoril a nevedel som, že by to bude natáčať, takže tak a tomu serveru. Choďte tam hrať, je to fakt super server, to vám radím. Pre milovníkov 4 story, proste nové PvPčka. Máte tam zadarmo MKčka, ak poprosíte admino, proste super admini, fakt niekedy ich otravujem, ale fakt vždy mi pomôžu, takže rád vám tam stránku na Facebook, stránku ich webu, proste mám úplne dobrú plame stránku, mám tam aj rank, že kto je prvý a takéto debilinky. Takže to je úplne super a takže drop tam není až taký super, ale je vám to na nič, pretože všetko stojí 0 STR, takže tak, vylepšovanie tam je v pohode, keď máte MKčka, proste plus 24 hneď. Je tam max level 93, tam ste hneď max vyexpení za, čo ja viem, 10 minút. No, keď máte veci na to. Takže to by všetko, kúknite si uputavku, je to aj pre adminov a pre fanúšikov fakt príďte si zahrať. Tak čaute. Move it all around, tap, ta-da-do. Stamp on the ground, jump, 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 jump. Move it all around, jumping all around. Dub, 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 ta-da-do. Dub, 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 jumping all around. Drop the beat. Sending out an invitation to everyone in every nation. Don't sleep, get on the run. Stop thinking and have some fun. Stamp on the ground, jump, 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 jump. Move it all around, tap, ta-da-do. Stamp on the ground, jump, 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 jump. Move it all around, jumping all around. Stamp on the ground, jump, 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 jump. Move it all around. Stamp on the ground, jump, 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 move it all around, jumping all around. Drop the beat. So come and join our love foundation. Go feel the heat, the sweet vibration. 'Cause we are about to ignite. And we wanna go out tonight. Damn.
Stamp on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, ta da do. Stamp on the ground, jump, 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 move it all around.